roku 1989 sa udiali v spoločnosti významné politické zmeny. Zrušili sa pionieri. Riaditeľkou školy sa stáva doktorka Jana Šomodiová. Krátko po jej nástupe do funkcie škola oslavuje 30 rokov od založenia. Zo sláv tohto jubilea sa pozeráme na oficiálnu časť hostí, ako si prezerajú triedy. Oficiálna časť vyvrcholila kultúrnym programom žiakov a plesom, ktorý zorganizovali rodičia. No hneď po oslavách sa mladá pani riaditeľka pustila s verbou do práce. Vek a stav školy si žiadal riešiť opravu strešnej krytiny, plynofikáciu školy, modernizovala učebne a vyučovací proces. Triedy dostali bezprašné tabule, zriadila učebne prírodopisu, zemepisu, ktoré vybavila na tú dobu modernou technikou. Škola získala učebne legodakta, zriadila audiovizuálnu učebňu, zavádzali sa prvé počítače. V rámci projektu Škola podporujúca zdravie sa na škole zaviedol bezplatný pitný režim, ktorý od roku 1993 až 1994 funguje dodnes. Škola si zachovala svoju športovú tradíciu a od roku 1990 až 1991 organizuje dvojdňovú olympiádu v ľahkej atletike. Pri jej zrode stal magister Jaroslav Kocúr a jeho úspešným pokračovateľom je magister Peter Vraňák. V tomto školskom roku sa bude konať 20. ročník tejto atletickej súťaže. Školský rok 2001 až 2002 bol pre školu zvlášť významný. Pri príležitosti oslav 40. výročia založenia školy bol škole udelený čestný názov Základná škola Valentína Beniaka. Škola získala právo používať vlastné symboly, logo, pečať, vlajku a hymnu. Na nádvorí školy bola odhalená busta básnika Valentína Beniaka, v budove 2. stupňa slávnostne otvorená expozícia pod názvom Beniakov odkaz. Škola sa neskôr stala právnym subjektom. Od školského roku 2002-2003 sa zriaďovateľom školy stala obec a o rok neskôr sa súčasťou školy stala materská škola. Rozhodnutím Ministerstva školstva Slovenskej republiky bol vytvorený nový právny subjekt Základná škola Valentína Beniaka s materskou školou. Novým poradným orgánom školy zvoleným v tajných voľbách sa stala Rada školy.
poslednom desaťročí neubehol rok, aby sa v škole niečo neprerábalo. Postupne sa vymenila podlahová krytina vo všetkých triedach a budovách. Triedy a chodby sa vymalovali, zrekonštruovali sa sociálne zariadenia, vybudoval sa spojovací prístrešok medzi budovami, na dvorie sa vydlaždilo, osadili sa lavičky. Rekonštrukciou prešla školská jedáleň, v ktorej sa osadili plastové okná, dvere, zrekonštruovali sa sociálne zariadenia a budova sa zastrešila. Na základe projektu Rekonštrukcia a modernizácia základných škôl s materskou školou, financovaného z 95% z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, sa na oboch budovách vymenila strecha, plastové okná, zateplil sa obvodový plášť budov a škola dostala novú fasádu. Hlavným poslaním školy je vzdelávať a vychovávať žiakov. Táto úloha sa pedagógom nesporne darí. Svedčia o tom umiestnenia žiakov na okresných, krajských i celoslovenských súťažiach, ktoré zaraďujú našu školu na popredné miesta v rámci okresu Partizánskej i Trenčianskeho kraja. Úspechy žiakov v umeleckých, vedomostných či športových súťažiach sú výsledkom svedomitej práce pedagógov, ktorí sa žiakom venujú aj v čase mimo vyučovania. Žiaci si môžu vybrať z pestrej ponuky krúžku. Činnosť krúžkov je zabezpečená formou vzdelávacích poukazov. V rámci krúžkovej činnosti žiaci vydávajú školský časopis Pod lupou a vysiela rádio odkazovač. Počas školského roka sa žiaci zúčastnia na exkurziách, besedách, výstavách, navštívia výchovné koncerty a divadelné predstavenia, ktoré financujeme aj s využitím kultúrnych poukazov. Všetky tieto aktivity podporujú zážitkové učenie a rozvíjajú sociálne, spoločenské a kultúrne kompetencie žiakov. Počas školského roka sa na škole uskutoční veľa podujatí. Väčšina z nich začína zaužívaným ceremoniálom, slávnostným vstýčením vlajky a hymnou žiakov. Akt vstýčenia vlajky a spievania hymny vedie žiakov k pocitu hrdosti a spolupatričnosti k spolužiakom a ku škole. Bez tohto ceremoniálu sa nezaobíde začiatok a koniec školského roku. Pozrite sa, ako v našej škole ubehne školský rok.
A to je koniec nášho pátrania v starých kronikách. Dúfame, že ste si s nami pekne zaspomínali a nenudili sa. Tonko, a uvedomuješ si, že mnohé podujatia a udalosti budú v takýchto kronikách zapísané aj o nás? A prečo nie? Veď každý, kto vzorne reprezentuje školu, si zaslúži vojsť do jej histórie. To preto som ťa nieraz videla aj v tomto filme ako úspešného strelca, športovca aj kráľa Venčeka. Nezávidť, Deniska. Veď aj ty určite vôjdeš do histórie ako úspešná recitátorka. Ó, ďakujem. Ale nezdá sa ti, že toto zaváňa samochválou. Myslíš? Poďme radšej zaželať škole, jej zamestnancom, učiteľom a žiakom veľa šťastia do ďalšej 50-ky. Tak veľa šťastia a dovidenia.